Všetci nás brali jak potkanov nejakých, ne? Že sme zápasili barzde v pivniciach porad. Nikto s tým nešiel ako keby vyloženie za tým, že teraz budeme hviezdy alebo čo. Aj na to Ekrelina by som si veril. Čo som videl posledný zápas s tým Brožom, však on tam iba pinkal prednou rukou. Došiel som do rohu a tam už ste ma čakali vy a že držubu. Vy ste sa tak klekol, pozrel ste sa, dal ste mi facku a že to je nič, že to bude dobre. A potom ste mi hovoril, ne, že to kolono bolo úplne bokom, že to tam trčalo. Ale vyhral si. Keď to môžem urvať, tak ja to urvem. Dokud tam neskočí rozhodca, tak to lámem. Aj keď prehrám zápas napríklad, tak ona není taká, čo ma bude chlácholiť, že nevadí. Že bolo to dobré, ne, ona hnedka, že to čo bolo, že na čo chodím na tie tréningy, prečo som dvakrát denne v gyme a tak ďalej. Niekedy mňa zjebala, no. No, ona všetkých. Potom by som ťa zbil za to. Ja by som vedel stále zápasy, keď som zdravý, že nemám zranenie, aby som vedel stále. Že každý týždeň o víkendu som mal zápas, ať už to bola K1, ať už to bolo MMA. A do tých zápasov som chodil vyložene s tým, že buď ho knockoutujem, alebo keď padneme na zem, asi to prehrám. Ja keď som zranený, tak ja to radšej nikomu nepoviem, len aby sa ten zápas nerušil, že potrebujem to. Podali sme si ruku a asi v 3. sekunde mi dal spinning back kick hnedka na hlavu, padol som na zem, ale vyloženie, že v boxerskom zápase ja nepoznám človeka, s ktorým by som si nedal zápas, že s hocikým. Ja milujem, keď oni mi dávajú že cudzincov, že teraz v poslednej dobu sú to stále Nemci, keď im ešte môžem popraviť toho čáva pred ním, tak je to také príjemné, že sa tak pohľadkam, to je gičko. Marečku, čau, vítaj vo faku, som rád, že som ťa sem dotáhol troška. A ja sa teškám, konečne som tu. Takže hneď aj by sme nejaké otázečky a tak ďalej, ale potom prejdeme aj vlastne nejakým otázkam od divákov. Už som si ich čítal, sú veľmi zaujímavé. Chcel by som aj od teba potom nejaké možno otázky na mňa. Nebude to len také, že ja ťa tu budem spovedať, alebo tu budeme niečo len špecifikovať, hej? Takže bude to taká voľná debatka. Takže aby si vedel hneď od začiatku. A mňa zaujíma hlavne aj nejaký ten tvoj začiatok, lebo niečo viem, ale ja neviem s tom Přerov, ne? No. A vlastne, že či aj cítiš niekedy, aj Ivan Buchinger, Attila Vek majú problém, že sú pre Maďarov blbci a pre Slovákov blbci, že sú Maďari, Slováci. Aj to ja mám od toho, čo žijem tu na Slovensku, tak non-stop je to také, akože pre Slovákov som taký, že oni sa tešia z toho, podľa mňa, že som sem došiel. A ako keby si tak, že rozprávam po slovensky. Áno, môžem potvrdiť, tešia sa všetci. Si obľúbený tréner, milujú ťa. Ináč to je jedna z vecí, ale Češi to akože podľa mňa zo začiatku brali tak, že boli pohoršení z toho, ale už dlhú dobu nebolo dlho nič na to, že jak rozprávam, alebo sa toho nikto nechytá. Aj my ťa máme radi, neviem či na silu, alebo čo, ale už koľko rokov si tu vlastne vo FE? No vyše 8. No to je dosť, ne? Je to, no akože, je to večnosť, ale však teraz to vlastne bude v novembri. Čo sme mali prvý tréning spolu. Keď som ty vlastne v Čechách, tam si začal nejakým kickboxom, thaiboxom, lebo aj možno to ľudí zaujíma, ako keby nejaká tá tvoja minulosť, nejak sme sa k tomu ani nedostali, ani sa není kedy. Ja som to mal vždy tak, že ja som prebehal všetky športy cez fotbal, basketbal a tak ďalej, ale nikdy som sa v tom nevidel úplne, lebo však ja som bol furt taký agresívnejší trošku a non-stop som sedel na lavičke, tak som sa potom partia chalanov rozhodli, že poďme na box vyskúšať a to mi bolo cca 14 rokov a u toho už som potom ostal vlastne, tam som bol nejaké 2 roky. Potom sme išli na kickbox, kde to bolo spojené akože s takým kvázi MMA. A nemal si zápas aj v sambe napríklad? Ja som vo všetkom. Ja som bol taký, že prišiel tréner štvrtok, že piatok je nejaký turnaj alebo sobotu. A ja, že jasné, že ide sa byť, že nám to bolo jedno ako keby, ja som to furt bral, takže aspoň sa môžem pobiť konečne zase. A mali sme, že combat sambo, mali sme, že boxy, kickboxy, thaiboxy, MMA. A na tom MMA to bolo také, že ja som nikdy nevedel nič moc na zemi. A do tých zápasov som chodil vyložene s tým, že buď ho knockoutujem, alebo keď padneme na zem, asi to prehrám. A tak aj vlastne vyzerá kvôli tomuto moje skóre, že voľa, kedy som to vôbec neriešil. A potom vlastne, že som sa nasťahoval som na Slovensko, tak... Ale tak to bola iná doba, vieš? Bola, no. Nebolo také, vtedy boli postojári, viac menej. Áno. A hlavne nikto keby mi niekto pred 15 rokmi povedal, že sa tým budem živiť raz, tak som mu zasmel. Teraz máš aký opasok, ne? Hnedý. Fú, to som ani... Zastihol som, no, že už to ide. No, takže hnedý, ale zaslúžiš si. Sú tam niektoré pekné akcie v tom MMA, že tam ten pokus o ambar a tak ďalej. No. Takže pecka. A je to také, akože tá cesta, však bolo to dlhé a než som sa vícemenej tak nejak našiel v tom, lebo vždycky som to mal naozaj, že furt som bol ten postojár a všetko iba v postoji. A teraz napríklad, keď idem do toho zápasu, tak som úplne uvoľnený, lebo však... Vieš, že vieš reagovať aj na áno, aj na tej zemi sa cítim komfortne, aj v tom postoji, ten wrestling, však to je iba nejaký prechod z hora dole, takže... Ty si sa vlastne jak dostal cez Octagon výzvu sem do gymu? Áno. A jak do ťa oslovil, aby jak sa tam dostal? Viete čo, to bolo také, trénerko, že ja som bol vlastne po tej výzve, hnedka som mal domluvený ešte jeden zápas pred tým finále. Tam som sa zranil. No ale kto ti tú výzvu vlastne nejak dotiaľ do tej výzvy? To ani neviem, to Ondro nejak volal s mojím trénerom ešte tenkrát a mne volali a Palo mi volal a že sa chystá nejaká akcia, že
by to mohlo byť akože pre propagáciu MMA v Československu a že by to mohlo byť že super zviditeľnenie, ale akože vo všeobecnosti ide o to, že ukázať ten šport takej širokej verejnosti. A my sme tenkrát boli, však všetci nás brali jak potkanov nejakých, ne? Že sme zápasili barzde v pivniciach porad. Tak sme si povedali, že prečo ne. A nikto s tým nešiel ako keby vyloženie za tým, že teraz budeme hviezdy, alebo čo to tak akože z toho vieskalovalo samé. Takže to bolo na tom výborné. No akože cez toho Ondra. No a potom sem akože na Slovensko som sa dostal tak, že som vlastne bol po operácii s tým kolenom. A vy ste mi písal a Robo mi písal a chalani ako keby z Ofy, čo behem toho natáčania som sa s nimi seznamil. A že ako sa mám, a že čo koleno, a že neviem čo. A to bolo také milé, že ste sa o mňa zaujímali a to sme sa vícemenej ani nepoznali. A nejak sme si písali aj spolu. Takže ulovila mačka ptáčka, hej? Áno, ale ne. Pojebali sme ťa, hej? Lebo to bolo tak, viete čo to bolo také, že ja som ležal 2 mesiace doma a z mojich chalanov, ako keby s ktorými som vyrastal, alebo že bol v gyme, alebo niečo, sa mi ozvali možno 2. A vy, čo ste ma poznali, že 2 mesiace, tak ste mi písali, že obdeň, že čo koleno, či lepšie a takéto, že to ako keby, že aj keby ste ma chcel, že loviť, ať sem prídem, ale proste bolo to také, že ja viem, že ste to nerobil kvôli tomu, že vychcaný človek alebo čo, ale že vyložene ste sa zaujímali o to, že či som v pohode alebo nejsom, že vám nejakým spôsobom záležalo na mňa. A to bolo to cítiť z toho človeka. Viem, že tie kolena vlastne sú tvoj nejaký taký celoživotný problém. No. Aj si mi tu dlho stál, už si bol len tréner, viac menej som ani neveril, že pôjdeš do MMA. Tak skús troška popísať, čo s tými kolenami. To je stále. A možno aj pre tých ľudí, čo to vlastne obnáša, aké to sú problémy. Ako keby najväčší problém s tým kolenom začal, keď mi ho prekopli v tom zápase vlastne tých 8 rokov dozadu, alebo 9. To som videl, to bolo nechutné. To bolo na hovno. A to mi vlastne prekoplo, že koleno takže mi viselo iba na koži, že všetky väzy odtrhnuté, klbné pouzdro od seba a tak ďalej. A potom to bolo také, že dalo sa to dokopy, ale furt to nebolo ono. Potom už som bol tu a domluvil sa nejaký zápas a v príprave mi to prasklo, že to nevydržalo ten nápor. A furt to bolo také, že sa to vracalo, pak som mal ďalšiu operáciu, zás to prasklo. A potom prišiel vlastne taký ten legendárny zápas, kde v Ostrave sme boli, ne? Áno. A tam som v prvom kole s tým Daliatovom som si vlastne vymkol to koleno. Myslím si robil low kick. Áno, ja som kopal low kick, ale že mne sa nešmykla noha na podlahe, ostala mi stáť a telo sa rotovalo ďalej. A praskol som si krížny väz. A nejak to akože sme dokončili to prvé kolo, došiel som do rohu a tam už ste ma čakali vy a pýtate sa ma, že čo sa stalo. A ja hovorím, že koleno mám v prdeli a že držubu. Vy ste tak klekol. Pozrel ste sa, dal ste mi facku aj, že to je nič, že to bude dobre. A potom ste mi hovoril, ne, že po nejakej dobe, že vlastne to koleno bolo úplne bokom, že to tam trčalo. Ale vyhral si. Ale áno, no, chvála Bohu. Dal si srdiečko do toho. Akože to bolo o hlave, že ja som vedel, že to je zlé a aj keď ste mi povedal, že to je nič, tak som vedel, že niečo nie je dobré, ale povedal som si dobre, že to je nič, že nebudeme plačkať, že tá prehra boli viac, jak som. Ale veľa tých fighterov vlastne z oktagónu už tam nejsú, čo si s nimi vlastne tam zápasil. Ty si taká stálica, koľko už zápasíš v oktagóne? No ja som tam od tej prvej výzvy a teraz bude vlastne oktagón 60, takže už to bude tých 8 rokov tiež. Ale tak ja to mám také, že ja nemám ako keby zatiaľ dôvod meniť v tom slova zmysle, že zápasím ako keby vícemenej doma. A dávaš si aj v boxe zápas. Aj. Keď sa dá, keď ma pustia, to je super. To je pre mňa aj len navyše, lebo však ja som taký typ človeka, čo si úplne nejdem trénovanie. Ja keby môžem, tak by som iba tak zápasil, že ob víkend, ale... No nie je to sranda, máš 2 deti teraz, rodinka, všetko, takže potrebuješ tie zápasy, hej? Ježišmaria, však akože... Aj to máš rád, aj to proste potrebuješ. Hlavne u toho športu už som z najväčšej časti kvôli tomu, že vlastne nič iné neviem, len byť ľudí. A potom hlavne je to môj akože nejaký príjem, však čím viac zápasov, tým lepšie sa má moja rodina a tým lepšie sa máme potom všetci. Žena, tým pádom ja som šťastnejší, že ona je šťastnejšia. Však to poznáte. Áno. A určite, akože, že to je vlastne jediné. Ja trénovanie nenávidím. To je proste, že každý tréning bolí, každý tréning mi nechutí, nechce sa mi to. Je to možno aj vekom už, nie? Alebo čo? Podľa mňa hej, lebo však ja som 17 rokov som v tom športe a to je furt to isté dokola. Furt proste, že vstane človek, všetko ho bolí, ide na tréning, musí si to odrieť. Ale si pamätám, keď sme si mi dali naposledy tréning, čo som sa hral na mladého, tak to sme sa rozbili, ne? To boli nástupy jak za mladá. 2 dní som mal svalovicu. No, ale ja, mňa to tešilo, no, takže ale hej, však... niekedy predsa, keď sa to dobre nastaví, tak môže byť z toho tréningu. Ale ono je to o tom, že ja ako keby na žiadny tréning sa neteším, ale vždycky ho otrénujem proste, že na maximum, čo vládzem, alebo že není to také, že by som to nejakým spôsobom ojebal, keď to tak poviem, ale nebaví ma to. Že aby som fakt, že iba zápasil a bil som jiu-jitsu? Jiu-jitsu, hej. To je ale iné, to je novinka, také, hej, lebo to nemá konca, to proste, v tom boxe je to také, že sú nejaké techniky, sú nejaké kopy, sú nejaké údery a tam to končí a už proste môže byť človek iba rýchlejší, tvrdší a tak ďalej. V tom jiu-jitsu však viete sám, že na každú techniku je protitechnika a tak ďalej, tie techniky sú neobmedzené a stále sa je ako keby čo učiť
A je na tom super, že každý má nejaký ten svoj iný štýl a každému sedí niečo iné. Lebo viem, že pred týmto zápasom to ti moc nesedelo vlastne. Vôbec. Hej, čiže to jitsu ťa tak donutilo viac menej to koleno. U toho zápasenia napríklad, že mne tie kolena trpeli, že stále. Ako keby tam som furt bol v tom podrepe a nejakým spôsobom však tam sa to všetko tak cez tie nohy a aj to dvíhanie, aj to hádzanie a tak ďalej. Necítil som sa tam stále tak komfortne, aj keď som sa snažil tomu prísť na chuť. Ale u toho jitsu je to také, že nielen kvôli tomu, že ležím na zemi, ale cítim sa v tom oveľa istejšie. Budeš aj tréner jiu-jitsu? Lebo zatiaľ robíš súkromky len... Ako keby mal som klientov, ale podľa mňa to je že strašne náročný v tom, že keby to bolo, že 1 na 1 súkromka, tak to človeka zožere, lebo áno, to človek nepochopí. Musel by si vypýtať 100 €. No to by som možno dával potom tie súkromky, ale ono to není také ľahké, že ukázať na niekom niečo, aby to ten človek pochopil, že stále je lepšie, keď sú 2, 3 a tak viac, a ako keby viacej a tým pádom potom sa s tým dá vyhrať, ale to je náročný. Ja si tak ľúbim poleškádu tej súkromečky a čiliček, kávička. A vieš si predstaviť, že by si nerobil súkromky, že by si bol len profi fighter? Alebo Akože máš rád ten kontakt s ľuďmi? Akože určite si viem predstaviť, že by som iba zápasil, ale to by som musel zápasiť, že oveľa častejšie. Teraz mám, čo ja viem, jeden zápas za pol roka, keď je dobre, takže to je také... Takže zvládol by si viac zápasov, hej? Ježišmaria. Akože keď zdravie Čiže slúži... aj taký odkaz Ondrovi, že proste ty si taký náš Terminátor, hej? Ináč áno. Ja by som vedel stále zápasiť. Keď som zdravý, že nemám zranenie, ja by som vedel stále. Že non-stop. To je pre mňa ako keby, že voľakedy to bolo tak, že stále. Ja som mal ob týždeň, alebo že každý týždeň o víkendu som mal zápas. Ať už to bola K1, ať už to bolo MMA, alebo to sambo, ak sme sa bavili. Som furt zápasil a mňa to držalo v takom zápasovom rytme a cítil som sa výborne. Ako keby, že čo sa nejakej kondičky týče, alebo všeobecne aj tej hlavy nastavenej, že proste bol som v tom zápasovom múde a všetko bolo super. A takto, keď sa musím, že na jeden zápas za neviem koľko mesiacov pripraviť, tak strašne veľký tlak je podľa mňa na toho človeka, že teraz strašne dlho na to čakal, obetoval do toho milión peňazí, rodina trpí, všetci trpia a potom nedaj Bože to nevidia alebo niečo, tak je to také, že si to človek viac vyčíta, podľa mňa, keby stále išiel v tom tempe a áno. Bolo to viac, ne? Je to takže také. Si pripravený, hej? Len stačí písknuť a ideš. Ja teraz je práve ten Oberhausen, však to je o mesiac ani ne. Potom je... No a tešíš sa? Povedz nám troška o súperovi, alebo... Akože super, o ňom moc neviem, lebo že čo som sa dopočul, takže sedel 5 rokov, že boli tam nejaké veci, takže... Bude drsňák asi, hej? No, bude asi nejaký uličník podľa mňa, ale čo som pozeral nejaký zápas posledný, lebo bol teraz nejakej reality show tiež, nejakej ruskej, tak bývalý stand-uper, podľa mňa skoro v postoji sa to bude snažiť držať opačný gard a tie prechody na zem má docela plynulé, ale není tam nejaký pevný, ani nejak extrémne technický, takže si myslím, že aj v tom postoji na tej zemi by mohla byť cesta. Ale tak som sa nastavil, že by som ho chcel knockoutovať, takže... A možno sa to podarí, ne? Ježišmaria. Bomby máš a kuň. Verím tomu. Naposilovaný si. Ježišmaria. No a čo hovoríš na ten nemecký oktagon? Páči sa ti tam, alebo čo hovoríš? No mrzí ma, že... Máš radšej zápasy v Bratislave, lebo viem, že niekedy sa to nepodarí. Akože mal som tu jeden zápas a to bolo výborné, lebo však nemusel som sa nikam drbať. Ty si tu už vlastne jak doma, ty si už taký blávačik. No. Ja sa úplne cítim jak Bratislavčan. Ježišmaria. Tu som že doma. máš aj klienčikov všetkých v Bratislave. No. Takže nejaký lísteček by sa kúpil na oktagon, kebyže tu je. Ale to ja verím, že áno, aj všeobecne, keď vlastne bol ten oktagon, čo bolo v Bratislave, tak viem, že sa tam aj nejaké známejšie mená a tak ďalej dostali, že na margo toho, že som tam mal zápas, takže určite to je prínos aj pre nich. Ale vo všeobecnosti však, aj keď to berem z toho, ako keby, že ich hľadiska, tak určite finančne je lepšie, keď zoberú chalana, čo je z toho mesta, nemusia mu platiť veci naokolo, jak ho drbať na konec sveta, ale to už no je a čo hovoríš to Nemecko? Tešíš sa teda? Áno, jasné. Alebo ideš to urobiť len jak robotu? Akože, lebo vidím, že tí fanúšikovia to tam žerú. Áno, ale ja to beriem tak, že v tom Nemecku, že ja som tam bol zatiaľ 2 nebo 3 krát a vždycky je to také, že oni dajú strašne pocítiť, že človek není od nich, že proste Nemcovi, že jasné. Ale to nás asi nakopne, ne? Niekedy to človeka nakopne. Ja som radšej v tej pozícii, ako keby toho nenávideného a takéto outsidera, lebo, ne že outsidera, ale takého toho vyvrženca úplne, lebo to ma tak nabudí a sám sa tak viem lepšie nahecovať. Samozrejme, keď vás žene 20 000 ľudí, tak je to tiež parádne, ale toto mám rád. Nemáš s tým problém, prosím. Vôbec. A hlavne je to také, že keď im ešte môžem popraviť toho čáva pred nima, tak je to také príjemné, že sa tak pohľadkám to egičko, že tu máte. Takže predikcia je knockout v prvom kole, hej? Knockout. Prvé, max druhé kolo. Ale ambar. On je deravý. Tam by to tiež išlo. On si myslím, že bude chcieť to držať v postoji a keď zistí, že vlastne tam to nejde a tam to bolí, tak pôjde na zem
Tam už si to pohlídam. Len aby nás to nebolo, že nejaké kolienko zase zvrtnuté, alebo čo. Nech ťa nemusím facečkovať a napravať ti kolienko a takto. Nestrašte to už. Hej. Dúfam, že si mi bude vyhýbať. Strašne je to otravné, tie zranenia, však strašne dlho sa človek léči potom a zase sa dostane do takého toho ako tak tempa nejakej tej formy, že už sa môže pripraviť na ten zápas, to strašne trvá, to je otravné. Všimol som si, že vlastne si niekde druhý od spodu, to prečo, ten fighter je nejaký slabší, neznámy, alebo neviem, možno je to v tom Nemecku, vieš, ten hovorím, že možno je to kvôli tomu, že teraz vlastne dlhšiu dobu mal nejakú pauzu, alebo čo, ale podľa mňa to je škoda, lebo ja si sám o sebe myslím, že robím dobré zápasy, atraktívne a napríklad, čo ja viem, že s takým Jungwirthom alebo niečo, to by podľa mňa bola dobrá štípanica. Ten Jungwirth. To by nás možno aj potom dali vyššie, jak na druhé prečku. Ale neviem, však nechcem robiť nejaké predčasné závery, alebo čo. Takže musíme troška vymasírovať Ondra. No, ale nejaké spodečky, keď ho stretneme. Sú takí fighteri, čo určite by ma nejakým spôsobom vyšvihli hore, ale však teraz som po prehre. Samozrejme viem, že možno to není pre niektorých atraktívne, ale verím, že teraz predvediem sa v dobrom svetle a potom už bude čas niečo. Ten Jungwirth by bol super ináč, to je fakt, že dobrý nápad. Akože ja by som chcel nejaké také lepšie meno, lebo bol by som rád, keby tá moja kariéra išla takým smerom viac dopredu a viac by som sa ukázal, že viem urobiť dobré zápasy a vyhrávať ešte veľké zápasy a nelen túto s nejakými basistami. Musíme ich troška pomasírovať, lebo toto není zlý nápad a uvidíme vlastne, ak ja si fakt myslím, že tohto sekneš, lebo viem, že si v dobrej forme. Takže už by sme mohli aj nejakého Jungwirtha tam. Verím tomu. Jungwirtha alebo niečo také, kľudne. A tak akože v tom Nemecku, však tam on je pre nich hviezda, však teraz ide s tým Ekrelinom. Však uvidí sa, že kto z nich čo, ale aj na to Ekrelina by som si veril. Čo som videl posledný zápas s tým Brožom, však on tam iba pinkal prednou rukou. To nebolo taký nasypkanec, ne? Akože ja nechcem znieť zase, že som nejaký namyslený alebo čo, ale hovorím, akože veril by som si v kľude na obi dvoch tých chalanov. Aj štýlovo by ti sedeli, myslím. Ja si tiež myslím. A myslím si, že by to boli dobré zápasy. Ale však uvidíme, čo Ondro vymyslí. V ktorom zápase alebo v ktorom meste sa ti najviac vlastne nejak ľúbi, nejak tá atmosféra, alebo kde si zažil najväčšie také vzrušo, také zimomriavky? Ako keby najviac ľudí, čo som mal na zápase a čo som ako keby zažil také tie zimomriavky pri tom nástupe, tak bola O2 Arena. To bolo divoký. Potom vlastne bolo vždycky Brno super. Keď bola korona, bolo tam tak menej ľudí, ale všetci to tam vedeli tak vyburcovať, tak to bolo výborné. A to sú také asi dve najväčšie kone pre mňa. Ale no čo hovoríš na Bratislavu teraz, keď bola... Napríklad, že keď si vezmem to, že posledná Bratislava vlastne... Bolo tam menej ľudí, podľa mňa, že tým, že to bola menšia arena, ale napríklad spoustu ľudí mi, nechcem povedať, že pičovalo, ale ako keby sa sťažovalo na to, že strašne veľa cizincov tam bolo, že málo chalanov z Bratislavy a prečo tam nejsom ja, a prečo tam není Robo, a prečo tam není Fero, alebo neviem čo. Takže veľa tých chalanov tam ako keby chýbalo podľa mňa a bolo to akože škoda, ale však chápem, že rozrastajú sa, je tam strašne veľa fighterov všade zo sveta, takže snažia sa to vyplniť, kde sa dá, ale myslím si, že tieto veci práve, že napríklad ak je Brno a snažia sa to stávať na tých lokálnych hviezdách tam, čo sú Roušal, Ráška, Kalašník a tak ďalej, tak by to mohli robiť napríklad aj takto, že tuto v tej Bratislave, že oveľa viac si myslím, že to ľudia by to ocenili, lebo jasné, Octagon už je európska organizácia, alebo svetová, keď to tak poviem, ale stále si myslím, že to Československo je ešte také, že majú rádi tých svojich fighterov a áno, tak pýtajú sa ma aj tí vlastne klienti, čo sem chodia, že vlastne by kvôli tebe tam, hej. No, že a je to škoda, je to škoda, ako keby, ja by som si to určite dal hoci kedy tu v Bratislave, lebo hovorím, tí ľudia sú tu diví a vedia nahnať dopredu toho fightera, takže určite by som si dal. No a čo hovoríš, Carlos alebo Pirát? Dvojka. Čo ja viem, toho Piráta aj v tom prvom zápase všetci podceňovali. A jak to dopadlo? Podľa mňa Carlos to teraz vezme z tej stránky, že nebude riskovať už postoj zbytočne a pôjde ako keby po istote. Ale však Pirát je divý, on si to bude vedieť zase postražiť. Áno, ale za mňa proste ten Carlos sa nevedel dostať. No, nevedel. Na tú zem, absolútne. Nevedel, nechutilo mu to vôbec, lebo Pirát je taký, že strašne nečitateľný v tom boxe, lebo on tiež úder skade tade, odtiaľ kopne a dobre sa hýbe, takže určite s ním není najpríjemnejšie zápasiť. A uvidíme, no, že jak to Carlos bude ponímať teraz, ale zase verím tomu Pirátovi. Ja verím tomu, že to zase urve, lebo on je taký lišak. No ako zvládaš byť otcom, aj fighterom, aj trénerom? No, akože není to najľahšie, nakoľko teraz vlastne máme novorodenú dceru ešte, ale našťastie však žena mi pomáha, jak môže.
vyvára mi, stará sa mi o dietku, aj deti, keď napríklad teraz bol na kempe v Tajsku, tak ona vybavila stráženie, ona si porušila robotu a tak ďalej, takže akože pomáha mi, nemôžem povedať nič. Chápe to, hej? Bez toho by to asi nešlo. Ja keď som s ňou začínal, tak sme si povedali proste, že mám taký a taký šport a že proste to je pre mňa všetko, že nič iné neviem a nepôjdem niekam do fabriky robiť, takže proste musím tomu obetovať všetko a ona s tým bola v pohode. Ona sama vlastne sa venovala fitness volakedy, takže ona to chápe, že čo to znamená zápalenosť pre niečo. Ona je tvrďačka, ona ťa vie teda vyprovokovať, ne? Však ju poznáte. Áno, však. Jaká ona je. Takže ona vie a ona je presne aj ten typ, čo aj keď prehrám zápas napríklad, tak ona není taká, čo ma bude chlácholiť, že nevadí. Bolo to dobré, ne, ona hnedka, že to čo bolo, že na čo chodím na tie tréningy, prečo som 2-krát denne v gyme a tak ďalej. Niekedy mňa zjebala, no. No, ona všetkých. Potom by som ťa zbil za to. Ona všetkých. Ona je úplne, ona je a tak niekedy to nevíde, no to MMA aj o šťastí, no. Stále hovorím, že je to 50/50. Proste, že človek môže byť hociak pripravený, môže sa niečo stať, blbe sa vyspie, blbe sa naje. Však viete sám, že to je vabank. Ale však samozrejme šťastie pre pripraveným, takže treba nič nepodceniť aj zo toho zápasu. Mám takú otázku na teba. Čo ty a Igor Daniš, tvoj vlastne head coach, postoja všetkého? Áno. Veľa ľudí ho nezvláda, ty ho zvládaš, takže sú to aj silné volové vlastnosti. Je to tvrdý tréner a ne každému to chutí, lebo... Áno. On je akože náročná osoba, však kto ho pozná, tak vie, že má svoje stavy, ale však všetci máme, ale on mi strašne pripomína ako keby toho pôvodného trénera, čo som mal vlastne, čo ma vychovával Tomáša Tomigu, že je taký proste tvrdý a stále na všetko pičuje a non-stop je nespokojný a proste, že on je taký, že ma naozaj vie, že vždycky vyhecovať úplne do maxima a pozná aj moje nálady, že či som unavený, či som z niečoho ako keby rozhodzený alebo niečo, takže sadli sme si ako ľudia a aj keď on veľakrát je taký, že na silu sa ma snaží hecovať, ale ja viem, prečo to robí. No, ale niektorí ľudia ho nezvládli, ne? No to je to, že treba mu prísť na chuť ako keby a pochopiť tú jeho formu ako keby komunikácie, ale keď podľa mňa na to človek príde, tak on je super človek. Však viete, že on je taký, že on aj poradí, on aj neviem čo a je fajn. Takže máš tvrdý. Ja head coach, Igor Daniš, tam máš jiu-jitsu. Ja sa cítim po piči aj teraz v tej príprave, že všetko bolo jak malo, bol som na tom kempe, tam nemôžem povedať. Troška ľuďom aj o Tajsku, že je to aj camp, ale však je to aj troška taký chill. Je to určite lepšie. Ja chodím na Phuket, ja nechodím tam. No to je to, že ja som bol teraz prvýkrát na tom Koh Samui, lebo však chalani, čo tam išli a čo mi vlastne to sprostredkovali, že som tam mohol letieť, tak oni chceli ísť tam a hovorím, však vyskúšam, nikdy som tam nebol a keď to porovnám Phuket a Koh Samui, tak to sa ako keby, že vyloženie je fighterské hľadisko, to sa nedá porovnať vôbec. Ten Phuket je úplne niekde inde. Ale nemôžem povedať, že to bolo zlé, ale že nebolo to zlé v tom slova zmysle, že keby tam idem kvôli Thai boxu. Že ako keby tie thaiboxerské gymy tam boli super, MMA tam pokulhávalo, lebo čo som tam chytil vlastne trénera, tak on mi hovorí, že 4 fightery teraz mali zápasy v One FC a niekde a v Cage Warriors a že teraz vlastne nemôžu. Tým pádom tam bola iba taká nejaká sebranka chalanov, že moc to ako keby... Ne, že mi to nič nedalo, ja som tam nešiel nadobúdať nejaké nové techniky alebo skúsenosti, ja som sa tam išiel vyložene pospárovať s inými gážovcami a... Aj troška vypustiť, načerpať energiu. Presne toto, že vypnúť hlavu od tých súkromiek, od rodiny a tak ďalej. A ako keby, že podľa mňa, ja zase hovorím, že žiadny tréning som tam neojebal, všetko som išiel na maximum a keď tam bolo niečo slabšie, tak som si pridal navyše, alebo som išiel 2 tréningy po sebe, že som išiel aj MMA, aj jiu-jitsu a to jiu-jitsu tam bolo na parádnej úrovni, tam boli vlastne 4 Brazílci, čo to viedli a to bola úplne vysoká škola. Takže ešte veľké veci od teba môžeme v zápasoch v oktagone čakať, hej? Verím, že hej. Ešte sa nechystám do dochodku. Armbar, triangel. No, ježišmarja, teraz... Čo máš rád, akú techniku z jiu-jitsu? Armbar mi sedí veľmi. Že to mám také, že nabehané, že aj v tom MMA zápase, že viem to tam nájsť si ako keby ten priestor pre to a sedí mi to teraz posledné 2 zápasy vlastne, čo som mal v Nemecku s tým Hanksom a teraz s tým Oduniom posledným na fabriku, tak tam to síce nevyšlo, ale obidvaja chalani skončili vlastne potom zmrzačení, lebo však oni to síce neodklepali, ale vlastne jeden potom mal 4 mesiace pauzu a druhý išiel na operáciu. Takže, no pekne, takže trhač. Takže keď to môžem urvať, tak ja to urvem. Dokud tam neskočí rozhodca, tak to lámem. Dosť otázok mi poslali, tak idem ich aj vytiahnuť na teba, lebo potom môžeme prejsť zase vlastne, lebo a docela sú zaujímavé niektoré. Čo všetko dokázal, asi ty, aké úspechy, koho trénoval a koho trénuješ? To sú také úspechy, neúspechy. Keď som to tenkrát mal na tú dobu, tak pre mňa to bolo, že brutálne. Teraz to beriem spätne, že proste to boli len skúsenosti, ale čo ja viem, v Combat Sambe som bol nejaký
medzinárodný majster, alebo že víťaz nejakých veľkých cen, čo boli. A v kickboxe, v boxe ja som strašne málo zápasil na takých, že amatérských nejakých, že majstrovstvo Európy alebo majstrovstvo sveta. Ja som väčšinou bol, že som mal gala večeri, ako keby, že som bol pozývaný a tam som mal iba jeden zápas. Takže to nebolo nikdy také veľké a neviem, či som vicemajster Európy alebo vicemajster Českej republiky nejaký medzinárodný, ale... Účastník Octagon výzva. To sú prvá, také, to boli stand-upery, potom MMA vlastne, však tam je Octagon výzva. To by som bral ako keby taký najväčší úspech, lebo však týmto celé začalo. A vďaka tomu som, a vďaka tomu som tam, kde som teraz vlastne, lebo bez tej výzvy by som pravdepodobne v Přerove by som neostal, ale ako keby chcel by som ísť niekam do sveta, ale nebol by som asi tu v Bratislave. Nemám ako keby nejaké veľké úspechy, však pre mňa úspech je to, že mám krásnu rodinku, ne? Jasné, to je jedna z vecí. A že môžeš zápasiť stále. A že práve to, že som u toho 17 rokov a stále som aktívny, takže to je pre mňa ako keby najväčší úspech. A čo sa toho trénerského hľadiska, ako keby ja sa neponímam, že som nejaký tréner alebo čo. Ja to mám vyložené, že proste popri tom fajtovaniu to mám nejaký bonus navyše. A nemôžem povedať, že by ma to nebavilo, ako keby ja sa snažím z tých ľudí už vyselektovať, že robím iba s ľuďmi, čo sú mi príjemní, čo mi nežerú úplne energiu, lebo však poznáme. Niektorí sú upíri, no. To ty nemáš rád, to ty si zariadíš. Že? Ja mám rád svoj kľud, ale čo ja viem, známych osobností, však Emu Drobnu som trénoval, Separát trénujem, neviem, kto je ešte známy, tak z týchto ako keby... A trénoval si viac, myslím, akože bolo tam barzaké modelky, barzakých moderátorov, takže ako keby ja to neberiem ako nejaký úspech, to beriem tak proste, že si našli ku mne nejakým spôsobom cestu, lebo im bola sympatická tá robota, akú som odvádzal, takže tak. Dobre, vyčerpávajúca odpoveď, nemám čo dodať. Máš aj nejaké zamestnanie iné, alebo ťa živí zápasenie, trénerstvo? Tak okrem zápasenia mám ešte vlastne, normálne robím ako keby vo firme, tam som zamestnaný ako grafik, takže... Takže občas ideš aj do grafiky, hej? Občas musím urobiť aj niečo tam, aby som ako keby mal všetko na poriadku, papiere a tieto veci. Áno. A samozrejme sponzori pomáhajú, keď sa dá a tieto veci, takže hej, no. Takže trénerstvo a tak. Hej, máme ešte iné veci. Tvoje tetovania, to ma tiež zaujíma. Dávaš si robiť pri nejakých príležitostiach, alebo je to pocitovo, bez symboliky, len čo sa ti páči a zbieraš, alebo... Ako keby ono je to, že častočne to zbieram, častočne to má pre mňa nejaký význam, ale veľakrát keď som začínal vlastne s tetovaniami, tak to bolo také, že ja som mal svoj vzor, to bol vlastne Thiago Silva, taký zápasník brazílsky. A on mal vlastne rukávy obidva potetované japonskými vzormi a strašne sa mi to páčilo, tak tam som sa v tom nejak zhľadol a tým smerom som sa potom vydal, že som hľadal ako keby tie významy tých tetovaní a všetko je to ako keby také... Takže si v tom naštudovaný troška, keby niekto chcel, tak aj to vieš poradiť, ako keby za nejaký poplatok. Dám o tom nejaký referátik, ale mám veľa takých, že nápisov, mám veľa takých, že iniciálov, alebo také, akože vektore veľa tých vecí aj, že to nemá význam, že sa mi to iba páči. Takže... Makivara Igor. Takže Igor Daniš nám vstúpil vlastne do ofaku, niekedy ho zavoláme sem troška, ale to keď bude menej tepla, lebo to by bolo extrémik. Nech nás nevyrušuje, lebo zbehnem dole, urobím poradky. No. Takže kde sme skončili vlastne pri tých tetovaniach teda, že... Áno, že veľa vecí je iba, že sa mi vyložene páčia a veľa vecí je takých, že má to nejaký význam pre mňa, ať už rodiny alebo tak, takže... Čo tvoja rodina na kariéru zápasníka? Neboja sa od teba, žena, deti? Ak by ti manželka povedala, že chce, aby si skončil, sekneš s tým? Už si o tom hovorila, ale... Už sme o tom hovorili, ako keby, že viem, že žena by mi určite nepovedala, aby som s tým skončil, lebo však sú to benefity pre nás všetkých a ona sama vie, že proste to milujem a že to je celý môj život, takže neviem, podľa mňa si nevie ani predstaviť, že by som robil niečo iné. A samozrejme bála sa zo začiatku, keď sme spolu začínali, tak to bolo pre ňu niečo nové, ale prišla tomu na chuť samozrejme a ona je práve jedna z tých, čo ich najviac počuť v aréne, keď zrovna mám zápas alebo niečo, ona tam je, no. Viete sám, že ona je divá. Neviem, či ľubí aj prosečko alebo takto, takže je tak. Ona si dá, ježišmarja, keď môže, tak ona je diabol. Takže ona je ako keby jedna z mojich najväčších opor v kariére, ako keby čo mám. A rodina, hovorím, že oni sú s tým v pohode, všetci to berú, takže je to súčasť môjho života. Ale mu sa páči aj v žime. No, on stále hovorí, že tatínko ide bum bum, on to chápe, takže... Aj môj hovorí bum bum. Hej, to je také. A zlaté. Bohy, čo si myslia. Aký máš cieľ v kariére? Čo by si chcel ešte dosiahnuť? No ja chcem byť hlavne aktívny čo najviac. Lebo však hovorím, tie zranenia sú také, že to dosť limituje, ale pokiaľ sa budem vždy vedieť vrátiť naspäť do tej 100% formy a
a nebudem nejaký úplne vyložený, že krípel alebo čo, tak určite by som chcel, že zápasy čo najdlhšie. Zaujímavá otázka, ale však už v tom veku je presne toto, myslím, že pre každého fightera, že je to také, sa nenaháňa za opáskami nejakými, vôbec, že už vôbec, treba ja byť už to reálny. nemám také, že ja samozrejme, keď sa k tomu nejakým spôsobom dopracujem, tak prečo ne, ale nemám to teraz ako keby cieľ, že idem a všetko budem robiť preto. Ja všetko robím preto, aby som vyhral každý jeden zápas. Keď vyhrám, tak vyhrám, keď ne, tak ne, nebudem si z toho robiť hlavu zase. No tu máme, je Separ Xerxes, to som mu ja dal ináč tú prezývku, myslím, že trefnú. Talentovaný zverenec alebo dríč? Existuje v zápasení talent, alebo je to o drine? Je to aj ako keby ľudia sú rôzni, práve že paradoxne podľa mňa tí, čo majú talent, tak u toho až tak neostávajú a skôr tí dríči sú tí, čo o nich počuť a čo sú nejakým spôsobom potom postupom času známi alebo úspešní. Ale konkrétne Separ je taký, že určite je pohybový talent, lebo však športoval celý život, robil barzaké veci, takže nebola s ním tá robota až taká ťažká. Ale určite to je dríč, však cez tie všetky zranenia, choroby a všetky veci, čo ho vlastne v živote, čo ho v živote postihlo, tak je stále aktívny, vlastne vidím ho tu 3-4 krát do týždňa v gyme a stále maká, takže za mňa je to dríč. Mal si zápas, do ktorého sa ti vyslovene nechcelo ísť? Nikdy v živote som nemal taký zápas, že by som ako keby nechcel z nejakého svojho presvedčenia, alebo čo boli samozrejme zápasy, keď som nebol v 100% forme, že ať už som bol chorý alebo zranený alebo niečo, že vedel som, že ten výkon pravdepodobne nebude 100%, ale tá hlava to vždy uťahla a išiel som proste do toho a tak či tak. To môžem potvrdiť, si blázen, divý. Ja som práve skôr taký, že ja keď som zranený, tak ja to radšej nikomu nepoviem, len aby sa ten zápas nerušil, že potrebujem to. Že len kvôli tomu trénujem a teraz sa to zruší, však na čo je to dobré potom? No, dobre, ďalej. Aký je tvoj pohľad na slovenskú MMA scénu? Čo jej chýba a čo považuje za nejakú... Slovenská MMA scéna, ako keby, čo ja viem, ja to zase takto neponímam, ja sa snažím stále, že sústrediť sa fokusovať na seba, že? A ako keby, že nechcem povedať, že si nevšímam ostatných, alebo že nejakým spôsobom nevnímam ostatné gymy, ale pre mňa je dôležité, že to, aký tým mám okolo seba, ako napredujeme my ako OFA a ostatných neriešim, takže neviem, ako sú na tom ostatné gymy, ale ako keby tá scéna, však ide to dopredu všetko, proste, že ruku v ruke, však chalani, ktorí sú Lajos Klein, Martin Budaj a tak ďalej sú v UFC, čo je brutálne, preto slovenské MMA a ostatných XY chalanov je barzde vo svete, takže myslím si, že nejsme nejaký, že pozadu, alebo že by sme boli nejaký za opicami, takže za mňa je všetko na porádku. Dobre, toto je zaujímavé docela. Máš aj ponuky na reklamnej spolupráce? Bola aj nejaká bizarnosť, čo si povedal, že to nebudeš robiť? Ako keby tie ponuky sú stále nejaké, ale to sú väčšinou také, že bartrové nejaké veci, že pošleme ti balík a ty urobíš ako keby promo a to už na to som starý a už chcem mať zabezpečené veci a nechcem za seba zase robiť papagája, že... Áno. Že tých starých, čo máš to, a keď niekto chce, presne tak, za balík čipsov tam budem robiť zo seba opicu, ale zase nechcem povedať, že všetky, mám spoustu spolupráci, napríklad, ktorí mi vyložene posielajú iba veci a ja ich propagujem a mám ich vyše 5 rokov nebo 6, takže áno. Že sú takí samozrejme sponzori, čo mám stáli, ale ja mám vícemenej 4-5, čo sú so mnou skoro od začiatku a tí so mnou držia celú dobu a podporujú ma. Som spokojný, samozrejme každá ďalšia spolupráca je vítaná, ale musí to mať hlavu a petu a musíme si sadnúť. Je to zase také, že ja nejsom typ človeka, čo by som prepagoval niečo, s čím nejsom nejakým spôsobom stotožnený. Že boli veci, čo samozrejme som urobil iba pre peniaze a potom som z toho mal nejaký zlý vibe, takže nechcel som to robiť potom ďalej. To je super. Takže nechcem zase pod svoje meno, alebo teda svoje meno dávať za niečo, čo sám tomu neverím, alebo viem, že je blbosť. Toto je prísne. Máš nejaké úchylky a nejaké materiálne sny, čo by si chcel kúpiť, keby máš budget? A to je zaujímavá otázka. No, akože úchylky, však každý má nejaké úchylky, čo ja viem. Zase neviem, nepojeme tu do detailov. No, to som chcel povedať, že či môžem všetko rozoberať, ale... Nemôžeš, lebo ale mám, samozrejme, každý má niečo svoje. A v takom osobnom živote. Inak ako keby, že čo mám také, že úchylku ako keby... napríklad, že neviem, či to je úchylka, ale že keď sa s niekým zoznamujem, tak väčšinou sa první pozriem na topánky. Neviem prečo, to je taký môj ako keby, že... Taká úchylka. Hej, že taká moja úchylka ako keby, že čo verím tak v takom ako keby bežnom živote. Že ja podľa toho outfitu nejak si hnedka toho človeka premerám, že viem cca si o ňom urobiť obrázok a potom sa teda ide do veci. No ale teda ako keby sny alebo materiálne túžby nejaké životné, čo ja viem, však veľký dom,
krásne auta pre seba, pre ženu, pre rodinu. Ale to sú také akože veci, že nemôžem povedať, že to je môj sen, nejdem si za tým nejakým spôsobom, že by som to chcel, alebo bolo to niečo, čo by som vyložene potreboval. Ja mám skôr také sny, ako keby, že chcem byť stále zdravý, robiť to, čo robím, chcem, aby moja rodina bola zdravá. Pekný. Tak to sa snažím. Do solárečka, staráš sa o seba. Ja sa milujem, ako keby, že ja mám rád, že voňať a byť čistý a byť pekne oblečený, to je také moje, že podľa mňa však človek by mal vyzerať k svetu, ne? A ne jak nejaký... Ja si myslím si tiež. Múmak. Poznáme aj takých, čo ne, ale však to nebudeme to tu rozoberať, hej? To je smutné potom. No. Išiel by si dať zápas s Jakeom Paulom? No jasné. To by bol money fight úplne. Teraz bol turnej v Čechách. No. Akože... On je vlastne koľkátka váha? Ja neviem, lebo však on s tým s niektorými chalami mi pripadalo, že oni boli ako keby ľahkí, niektorí boli zase prerastení, aj teraz, čo mal vlastne posledného toho, on sa volá, s tým krivým nosom, no to je jedno. Viem. Takže neviem, že či oni to majú že otvorenú váhu, alebo ak to majú, ale vyloženie, že v boxerskom zápase ja nepoznám človeka, s ktorým by som si nedal zápas, že s hocikým. S hocikým. Teraz taká tá téma. Bol podľa teba zápas Attila versus Vémola dohodnutý dopredu, aby bola trilógia? To sú také nezmysly, to podľa mňa ľudia, čo nikdy netrénovali alebo neboli v tom športe nejakým spôsobom zainteresovaní. Tak... Však ty si bol v tej príprave prítomný, ako nehovorím, že si bol priamo zapojený. Ale to je to, že proste človek fakt, že keď zažije aspoň niečo z tej prípravy alebo aspoň vidí aspoň jeden tréning, tak mu hneď musí byť jasné, že to nie je predané, že proste to by musel byť úplný hlupák. A hlavne taká tá mužská ješitnosť a takéto ego, proste to podľa mňa človeku nedovolí predať zápas. To musí byť úplný gagan nejaký, čo za 5 korún tam zo sebe urobí blbca a hlavne obetuje tomu pol roka života alebo koľko a prečo? To podľa mňa to je hlúposť, akože ani od začiatku som sa s tým neshodoval, že ani som si nemyslel, že by to nejak takto bolo a keď som niečo také videl, že sa to niekde písalo alebo rozoberalo, tak som sa tomu iba smial, lebo to sú hlúpi ľudia. To vôbec. Čo ťa viedlo k tomu začať vlogovať a prečo už vlogy nerobíš? Tie vlogy, ja som to videl ako takú cestu, že svým spôsobom nejakú osvetu, že ľuďom, že ukázať im viac taký ten insight toho fajtovania, že veľakrát som sa tam venoval aj stravovaniu, chudnutiu a tak ďalej, proste tým tréningom, ale potom z toho dlhodobého hľadiska, že to bolo vícemenej furt to isté, lebo my máme strašne monotónny život fighteri, však to je furt tie isté tréningy dookola, furt iba tá istá príprava, furt to isté, takže nič nejak extra stav nemenilo a to mi pripadalo ako keby, že nudné dávať furt to isté dookola a chalani prišli s tým, že poďme robiť niečo, že neviem, nejaké pranky alebo vtipky alebo neviem čo, ale ja nie som taký typ človeka, čo by som na silu sa snažil robiť blbosti, len aby som sa zapáčil, takže takto postupne od toho upadlo. Potom sme sa k tomu chceli ešte po nejakém čase vrátiť vlastne, že poďme to zase nakopnúť, ale zase vlastne z toho iba zišlo a nejakým spôsobom som sa tomu už potom nevenoval, lebo však deti, veci a to sú také nejaká veci. Energia, a ja by som potreboval ako keby ľudí, čo by reálne, že jeden to natočí a potom niekto aj vymyslí nejaký príbeh. A toto bolo vyložené také, že ja som musel ten dej vymýšľať a že čo budeme točiť a že neviem čo. A nemal som na to úplnú kapacitu, že režirovať si to sám a vymýšľať, že názvy a neviem čo a o čom to bude. Takže keby som mal niekoho, kto by sa mi vyložene o to staral, že o celé. Takže teraz, keď napríklad vytrieskaš v Nemecku tých fighterov, tak možno zase začnú nejakí Nemci. No, však také fúziky máš, troška to skrátime možno. Takže tak, no. Môže byť. Spomenieš si na vtipnú príhodu z nejakého eventu? Možno niečo, čo sa udialo v šatni. Viem, tá naša legerná na to je nič, to je podľa mňa najväčšia pecka, ale skúsi si ešte niečo. Ako keby zo šatni, neviem, bolo veľa vecí, že som počul iba trieskať niečo, jak bubny ty kokos a... Jak v tom filme Tom Poo, keď... Úplne. A hovorím, že ty kokos, že to čo je? A vidím na chodbu a tam môj super tam lapuje a hovorím si, že dobre. Ale skôr také zo zápasu som mal, že čo ja viem, keď zabrúzdam tak do minulosti, tak som... Hnedé trenky tam neboli, hej, nejaký... Ne, chvála Bohu, to... Škrchatko, hej? U mňa ne, neviem jak super, ale u mňa ne. Ale mal som také, že napríklad som išiel do Švajčiarska tenkrát na zápas. V noc pred zápasom mi písal vlastne ten organizátor, že super sa zrušil, lebo že neviem čo, ano. Ale že majú náhradu, že ortodoxný zemiar. Hovorím, že dobre, však to by som ho mohol seknúť v postoji. Ne, keď sám, to bolo, že ne ortodoxný zemiar, ale že iba nejaký kickboxer amatérsky, tak. A že na zemi iba, že nejaké pár jiu-jitsu súťaží. A ja, že že paráda, že to mi bude sedieť. Prišiel som do tej haly a mali sme také ako keby, že poučenie o pravidlách a tieto veci a pozerám a tak mi padol do oka jeden chalanisko, taký maličký, uši mal navreté ty kokos, že dvakrát také karfioli jak ja, hnusný, dojazvený celý. Hovorím, že fú, že ten vyzerá nepríjemne, že to bude nejaký vrah. A
A potom iba nás vlastne zoznamovali, že to je môj super. A ja, že OK, že nevyzerá až tak amatérsky. A začal zápas vlastne, podali sme si ruku a asi v 3. sekunde mi dal spinning back kick hnedka na hlavu, padol som na zem a zobudil som sa na to, jak na mne Čávo beží. Tam som sa nejak spamätal, postavili sme sa, potom urobil to isté, znova som ma vyplo. Zase som sa zobudil na zemi, jak ma tlče a zase som sa z toho nejakým spôsobom dostal, no a potom som ho vlastne v druhom kole knockoutoval ja, ale ako keby long story short, že iba o tom, že jak vlastne ma namotali na to, že úplne ako blbca pre mňa majú a Čavo ma tam kalíčil celé prvé kolo, takže to bolo také ako keby najviac. A potom vlastne takéto prvé, keď som mal taký prvý veľký zápas ako keby v thaiboxe, to bola tenkrát taká legenda Martin Kališ, taký z Brna chalanisko a mal nejaký on, že comeback po x rokoch a že neviem čo a hovorím dobre, že nejaký detko, že zasekám ho a začal zápas. Čakal si deduška, hej? No a začal zápas a Čavo mi kopol taký round kick, že som si myslel, že som si prederavel lakťom rebra, to bola že najväčšia bomba, čo som kedy dostal. A iba takéto uvedomenie, že OK, že tak to keď mi kopne ešte raz, tak zomrem, že musím ho zabiť. A tiež som ho knockoutoval asi po 30 sekundách na to našťastie, takže všetko to vyšlo. Úderiky sú. No ježišmaria. Volá, kedy to bolo, že viac, teraz už je to také, že na tej vyššej úrovni už sa k tomu ťažko dopracuje človek, ale furt verím, že ešte je čo ukázať a teraz však Nemecko. Tam bude bordel. Koho považuješ aktuálne za najväčší talent na československej MMA scéne? Podľa mňa tu je strašne veľa chalanov, akože fakt, že šikovných, ale ja ako keby, keď sa povie talent, tak v tom vidím nejakého mladého chlapca, že proste není už Čávo, čo je 10 rokov v športe, už alebo talent. niekde v UFC už to je také, že už jasné, že je dobrý. Takže vyložený talent, čo ja viem z tých mladých chalanov, ako keby hovorím, že ja to úplne tak nesledujem, ale čo viem nejakých tých mladých, tak viem, že ten Samír je docela šikovný z Trnavy, alebo vlastne ten Medovársky mladý, ale teraz som o nich dlho nepočul, tých chalanoch, čo akože ich tak ponímam. Strašne dlho ich držia v tej amatér. Aký máš názor na to? Ako keby, neviem, že či oni sú tak rozhodnutí, že chcú niečo dosiahnuť v tom amatérskom, potom ísť do toho profi alebo čo, ale keď to beriem zo svojho pohľadu, že chalani majú, ja neviem, 20 rokov alebo koľko a majú z všude 10 zápasov alebo koľko a ja v ich veku som mal už 100, že proste som si prebehol všetko, čo sa dalo, zápasil som, kde sa dalo, tak neviem, že či pre tú kariéru to je dobré, či není, ale beriem to z toho pohľadu teraz, že tie zranenia a všetko, čo človek nikdy neví, kedy to príde a on bude teraz čakať 5 rokov na profi, pôjde do prvého zápasu, nedaj Bože sa mu niečo stane a skončil kariéru. A zbytočne nič si tým nezarobil vlastne, žiadny odkaz nenehal a čo z toho. Takže ako keby tá amatérska scéna, že jasné, prečo ne, ale malo by to mať nejaký limitík a ísť ďalej. Keď sú tie možnosti, samozrejme, keď sa na to človek necíti, tak nie, ale tam už podľa mňa zase taký extrémny rozdiel není v tom profi a v tom amatérskom. To boli všetky otázky. Ja by som mal otázku, že ten Oktagon na Bratislava, mňa to tak zaujíma, že koho by si tu chcel, keby si mal zápas v Bratislave? Keby mi oni dali niekoho? Ja napríklad to mám tak, že ja milujem, keď oni mi dávajú že cudzincov. Že teraz v poslednej dobu sú to stále Nemci, ale ja rád zápasím s ľuďmi, s ktorými nesom nejak v kontakte, ani ich nepoznám, ani mi nejsú nejak blízky, lebo to Československo je strašne malá obec a tu fakt, že minimálne sme sa na nejakom kempe stretli alebo na nejakom turnaji a proste s tými chalami, však sa poznáme už roky, nakoľko zápasíme každý už dlhšie a už je to také, že keď sme si spolu čosi pobehali, tak nechce sa mi teraz proti nemu zápasiť, keď proste ho berem ako nejakého kamaráda alebo tak. Takže vždycky mi je trošku bližšie, že nejakého cudzinca a je mi to jedno, ako keby asi nevyberám nejaké mená. Najlepšie by bolo, keby to bol nejaký postujár, keby to bola nejaká dobrá štípaná, lebo však ad jedna to baví to ľudí a baví to hlavne aj mňa. A to je iba k tomu, že vlastne by mi to bolo jedno, že kto by to bol, ale určite by som chcel tú Bratislavu, lebo je to škoda, hovorím, že som odtiaľto. Mám tu podľa mňa docela dosť ako keby veľkú tú fanúšikovskú základňu alebo tých ľudí, čo by sa tam došli pozrieť a prečo ne, však je to vlastne novembri. Ja mám teraz zápas na začiatku septembra, takže to by boli vícemenej 2 mesiace do toho a to by som sa vedel dať do pucu. Vieš si predstaviť ešte nejakých kolegov z OFA, že by boli v Oktagone? Že by si zase tvoril nejaký tím, vieš, že máš západ, že by sa nebol sám. Ja som paradoxne prekvapený, že veľa tých chalanov, že ešte nedostal nejakú ponuku, napríklad, že Ikos, ten je brutálny, podľa mňa, že áno, aj chalani sa ma pýtajú, keď chodia. No, on je jeden z tých ľudí, čo práve, že on je že extrémne talentovaný, on má brutálny pohybový dar a výborné oko, strašne tvrdý striker, takže že hobby som si tam určite vedel predstaviť a verím, že by tam pomútil vody. Kuba Kadáša by som si tam pozrel. Teraz poslední pol roka sa venuje tej zemi docela
docela dosť, takže ten by tam bol tiež parádny. A veľa aj tých mladých chalanov je šikovných, ale hovorím, že s nima sa až tak moc neťahám, takže neviem, že ako sú na tom oni nebo nejsú, ale ešte si myslím, že niečo z tej ofy vyjde. Ešte tu máme potenciálik. Čo hovoríš na Pištu Vojčaka? No tak to je psychopat. Akože našťastie... Za krátky čas a už je trojka v KSVčku, hej. Takže... On má brutálnu výhodu fakt, že jeho vzrast, a ten ako keby vzrast a ten základ v tom wrestlingu, že tomu dalo strašne veľa. Čo keď vidím, že keď on spáruje ať už s Attilom alebo s inými chalami, čo tu majú prípraviť, tak to je nechutné. To je nechutné, že? Ja iba ďakujem tomu, že som malá váha, že nemusím s ním trénovať, lebo to je psychopat úplný. Dobre, ale neteš sa, lebo keď budeš mať nejakú prípravu zás a budem môcť tam aj teraz nejak pomôcť, tak budem nápomocný. Mám tých 104 kg, takže... Hej, ale to je ešte je to stále v poriadku. A on má 122, no. To je o tom. A hlavne je to také, že sám na sebe vekom vidím, že už aj tá váha sa mi robí horšia, aj teraz 15 kg hore dole zase, že podľa mňa časom budem tak vekom stúpať, že za chvíľku tú 8-4 budem chodiť, možno časom 9-3, takže pravdepodobne skôr či neskôr budeme spolu sparring partneri. Dobre, super, teším sa. A ja sa teším, trénerko. Takže máme tu súťaž pay-per-view na Octagon. Otázka znie, Marečku. Ktorého z nemeckých fighterov by som si prejal v Nemecku na nejakom z Octagonov do budúcna? A odpovede píšte po celú epizódu na Toldo alebo Hero Hero. Marečku, díky, že si došiel. Ďakujem, Martin. Vidíme sa. Bolo to výborné. Každý deň. Yes. Koleno mi páčilo aj s členkom a ja hovorím, aj som nevedel ani klepať. Ja som pozeral na Attilu, on to natáčal vtedy liveke, ja som mu kričal, čo mám robiť, on sa mi smial. Ja to tak ťažko berem, ty kokos, keď ma urážajú alebo niečo, buzerám, ja ho zabijem ho. Tam mám bilanciu, jak Kabi bez prehry na ulici. Toto mám takú story, keď sme boli na besede v base a hovorím, že tento príbeh a hovorím, že ale som v tom bol nevinne a tam sa vlastne všetci začali smiať, že to sme tu všetci. To keď idem teraz porovnať, že futbal a MMA, tak to poviem, že som v živote nešportoval. A to žiadna urážka futbalistom vôbec. Neviem už, aká tam bola pozícia, či half guard alebo guard a ja mu hovorím, že nejdeme radšej na pivo a vtedy som vlastne pretočil. Takže tam prišlo to, že som bol v nočných hodinách v bare, prišla bitka. Vyhli ti aj ruku, alebo pivo si ešte dal? Pokejtový som mal sponzora dlho. Mi napísal, že to bolo totálne hovno a takéto mi začalo. Ale aspoň bol dobrý? Bol do keľu. Mám hľadačiku, ale nechcem to teraz akože nejak vyzývať, lebo mám ešte zápas a fokusujem sa čisto na tento. Poďme ho vyzvať. Ale to je všetko, jak je nastavený ten gym a aké tam majú pravidlá. Nevidíš, teraz ten Mavar si uletel, ne? Ale tiež ho tam prevychovajú.